28-ročná Humenčanka si z viac ako 3,5 promile sadla na bicykel. A podľa toho to aj dopadlo. Bez brzdenia vletela priamo na idúce auto. Záchranári ju museli previesť do nemocnice. 43-ročný vodič auta nemal šancu ženu vidieť, pretože na cestu vošla z chodníka spoza zaparkovaných aut. Bolo okolo 6. večer, keď vodičovi osobného auta náhle skrížila cestu cyklistka. Na miestnej komunikácii v Humennom došlo k dopravnej nehode medzi 28-ročnou cyklistkou a vodičom osobného auta. 43-ročný Miroslav jazdil po tejto ulici, no pred jedným z bytových domov mu z chodníka vošla do jazdnej dráhy cyklistka. Po zrážke skončila na zemi. K zranenej žene privolali záchranárov. K zranenej žene sme vyslali záchranárov, ktorí ju ošetrili a previezli do nemocnice v Humennom. Počas prevozu bola pri vedomí. Vodič auta pred kamerou hovoriť nechcel, no mimo nej nám okolnosti nehody opísal. Tvrdí, že žena na bicykli mu do auta priamo vletela, bez toho, aby sa presvedčila, či môže cez cestu bezpečne prejsť. Cyklistka utrpela zranenia s dobou liečenia nad 7 dní. Policajti oboch účastníkov nehody podrobili dýchovej skúške. Zatiaľ, čo u vodiča osobného auta dopadla negatívne, v prípade cyklistky to bolo inak. Dýchová skúška u 28-ročnej Márii bola pozitívna, a to s výsledkom 1,71 mg alkoholu vo vydychovanom vzduchu, čo je viac ako 3,5 promile. Katarína Kleknerová, Televízia JOJ.